Slovenská pošta upravuje doručovanie niektorých doporučených zásielok a balíkov. Obyčajné a doporučené zásielky bez doplnkových služieb dostanú adresáti priamo do schránok. Úradné zásielky, doporučené zásielky so službou alebo balíky si prevezmú na otvorenom priestranstve. Ak adresáti nebudú zastihnutí, dostanú do poštovej schránky oznámenie o uložení zásielky v pobočke pošty. Primátor Matúš Valo s primátormi ďalších hlavných miest V4 združenými v Pakte slobodných miest diskutovali online s americkými kongresmanmi. Hovorili o tom, že demokracia je v kríze nielen v strednej Európe a že všetky demokratické sily sa musia spojiť na jej obranu. Úlohu miest v tomto zápase vníma ako kľúčovú. Dopravný podnik Bratislava by už čoskoro mohol byť prvým dopravcom s flotilou vodíkových autobusov na Slovensku a v Česku. Pôjde o 40 kusov nových nízkopodlažných vozidiel do dĺžky 12 metrov, vybavených modernými technológiami. Vysúťažená cena je o 3 milióny 600 tisíc eur nižšia než predpokladaná hodnota zákazky. Tá bola stanovená na 28 miliónov eur. Mikuláš so svojou nádielkou obíde v pondelok všetkých 12 škôlok v Dúbravke. Vianočnú atmosféru v uliciach dotvorí aj sviatočné osvetlenie. Na Mikuláša ho zapnú aj na živých vianočných stromčekoch pred Domom kultúry i pred miestnym úradom na Žatevnej ulici. Online rozsvecovanie stromčeka je naplánované na pondelok o 17. hodine. Výsledky súťaže pre severnú časť budúcej mestskej štvrte v Petržalke. Mesto majú byť známe na jar. Nová štvrť má vzniknúť na rozlohe približne 47 hektárov v blízkosti slovensko-rakúskych hraníc, kde sa nachádza aj vojenský cintorín z prvej svetovej vojny. Cieľom je priniesť víziu na nasledujúcich 40 až 50 rokov. Projekt zatiaľ hodnotí starosta Jan Hrčka veľmi dobre. Nové mesto chce zaviesť od budúceho školského roka príspevok pre rodičov detí súkromnej materskej školy. Zámerom samosprávy je pomôcť všetkým rodinám s priemerným príjmom, ktorých deti dovršili do konca augusta vek 3 rokov. Miestny úrad prišiel s návrhom 100 eur. Poslaneckým zborom prešla znížená suma 80 eur. Pomyselný vavrínový veniec pre víťazov národného behu Devín Bratislava patrí zdravotníkom. Na štartovnom sa podarilo vyzbierať sumu 29 310 eur, ktoré kompletne poputujú zdravotníkom v nemocniciach pomáhajúcim pacientom zápasiacim s ochorením COVID-19. Možnosť zúčastniť sa tradičného podujatia aspoň virtuálne využilo 956 prihlásených.